Tak sem asi ne. I hope one day we can return to a life where weapons are just for hunting. In the meantime, keep these. Čo je púpava? Koľko je už 10 hodín? To si robíš píču. Kde mám kurva ísť do piče? Na svetu draky do kurva. Tvoj oslav. Steska dáko proti na údolí oslav. Čiže tade to vládi sem hore do piče. Toto len kokot bol, čo toto vymyslel. Kde je ten pakôň? Strašne toto je vymyslené na hovno. Vôbec si to neukazuje, kde máš ísť, nič. Nasleduj draky, ty kokos. Ja neviem, či týchto tu lietajúcich drakov máš nasledovať. To mohli aspoň napísať, že papierových drakov, ty kokos. Jebnutí čuráci. To sú takí drbnutí čuráci, že to váš piči pichá. I'm too far. Veď ten sprostý pakvon tu není, kde je. Čo je toto? Sliepka? Daylan, the Zeswat Zai taught me to ride a dire horse. A bonding with them is only temporary. Oh, Karol 2. Well, it's still pretty cool, though. How does it feel riding one? Strong, powerful. But prečo tu hore nemôžem lietať na ekránovi? Toto je píčovina. To robili náročky, aby som tu zase chodil peši. To si robíš kozy.
They make crossing these plains a lot faster. It's all so vast and open here. So different. Ty vole, a ty mohli mi dať aspoň ďalšieho koňa, aj ten skapal, ty kokos, za ďalšieho mi nedajú. Too far for her. Ježiš, ide to až do kereho oného Trenčín Beckova mám ísť. Kámo. Chodiť po prázdnych lúkach, kámo. 10 kilometrov. Jaký má toto význam? Ubisoft. Kurva. Ja viem, že ste spravili pekné mapy, ale proste chodí tu hore dole ako idiot, toto nemá vôbec žiadny význam. Ježiš, aká dlhá je tá stezka, ty kokos. A tu mi ukazuje toto, že putujúci klán. Mňa jebne, dúfam, že sa tam budem musieť vrácať. Čo to pípa? Uhni, vole.
Lalipulie. Ty vole, to kde sa až jebem. Ale fakt, kde sa jebem? Kde to žije ten zasraný klan? Ja už žiadnych drakov nevidím. A tu sú ešte. Najlepšie, že dajú ti toho blbého ikrana, keď ti ho konečne dajú, tak to pustia do oblasti, kde na ňu nemôžeš ísť. To je úplne že od veci. Akože to, čo sa debila vymýšľalo. Čo je to len tam? Sem, pod sem, pakoň. OK, nasedať. Čo to je? Stezka Čepelatek. A tu je ten klan asi šivavý konečne. Šivavý klan. Už bolo na čase, ty kokos. Prešetri 3 rozloh spolubuj spoločná prostoru kruhu. V jakom kruhu, kurva? Či zase to neukazuje, čo je kruh. Compliment each other even as they compete.
Oh, to be that young again. Aha, hurra. Our people have hot heads and warmer hearts. When the Zakru walk, we follow. And when they rest? We let the ground learn our feet as we dance. The air our voices as we laugh and sing. I noticed that I wish I was as strong as... Also, the kina mistra mleka, že? Pobojíš spoločného prostoru. Ty vole, však to je všetko spoločné. Lukáš, ty si kina. The legend says Zakru are stones made in Ever since the first Zakru offered a shelter, we have had music, joy, and merry. I have a surprise for you. But we need a gourd of fresh Zakru milk. Akurai should have one. Kamo, už by to chcelo nejakú akciu. Už je tu moc chodenia, moc vyprávania. Moc chodenia, moc vyprávania. To čo robí zas? To saveuje, alebo čo ty kokos? There is something I must do across the stream. It is part of the surprise. Take your time to walk around and meet the Zeswa. Áno, áno, dobre, ďakujem. It is a good day to fight. OK. Setkaj sa s Akurai v mojej karni v kruhu. Kokos. Tu sa mám s niekým setkať. Gossip precedes you. No, ďakujem. A už tie rozhovory začínajú byť strašne únavné. Ste mele pántom dokola o tých istých sračkách, stále dokola. Počkaj, tam je, že nepovinné, nájdi. Prejdi potok severne od kruhu. Pokecaj. OK. Prejdi potok severne od kruhu. OK, čiže sa musím otočiť. Poď sem, poď. Čo je? A, idi do hajzlu. Mi nehovor, že to môžem zobrať už ikrana. To je to... Co je sakra tohle? Čo toto je? Ako s týmito ikránom a nasraví, akože fakt, že dajú ti ho a nemôžeš to použiť. Proste použiť na dve misie, pošľu ťa vládeť do psej matere.
Zase na pešo. Proste, aby si si užil krajinu, kurňa. Musíme to troška speednúť. 3 hodiny gameplay a nikde som sa nepohol, ty kokos. 3 hodiny sa len prechádzaš. No nič. He woke up just for you. You are friends. OK, stačilo. Vzor, putujúci klán, nový záznam o postave, pošuk, čo to tam bolo. Dispozície nové úkoly, tu máme zvonečník. Kde to je? 200 metrov to zoberiem. To keby nechodí aspoň ako dosrata, tým obrovská má pár na chodenie, keby chodí aspoň dvakrát rýchlejšie, ty kokos. By to bolo znesiteľnejšie. Tá chôdza je strašne pomalá. Akože sem by som mal izobrať toto, hej? Mhm. Tu dovednosť a sem druhu. Len kvôli tomu sa tam motať. A bez ikrana podotýkam. Hej? Ako to je ďaleko? To bude tak 3 kiláky minimálne. Ukáž. Presne 3 kg. Ty vole, som dobrý. To sa tam ani nedostanem. 3 kg, čo ti to jebe? Ešte aj voda tu je. Potrebujem nejaké to zviera. Hadi do hajzlu. Toto mám ako 3 km teraz pešo ísť, hej? To je úplne v prdeli. To sa nedá nejako zavolať ten kvôň, ty kokos, alebo čo? Toto je Death Stranding 2, ty kokos, Walking Simulator, ty kokos, poď. Ty vole, to sú tu stroje, to sa tu kde zobralo. Do vrtovníku nemôžem ísť. Why do we need to burn it? Can't we just ditch
akože len tak random sú tu, hej. Ježiš, predo mnou je základňa. To sa zvedaví, aký to bude level. Dúfam, že to nebude moc vysoké na mňa. A tu je Pakovin, poď sem, poď sem, poď k tátovi. Nie ty. OK, sadaj, sadaj, rýchlo. Vím ti pekne, vravím. Šup. Tam mohol si byť už o kilometr prečie ináč, akože. Sú to nejakí nepriateľia. Vieš čo, ja by som to aj spravil, ale... Toto je samý vrch mapy už. Level 8. Počkej, aké ja mám zbranie? Postava. Čelenka. Tu mám niečo nové? Poškodenie RDNA, energie, poškodenie slabých míst. Dvadsať, 50, 50. Poškodzení fauny. Vylepšená brašna na semena. Vyššie kapacitu špeciálne municie u praku. Ale zmenšuje damage. Dostal som niečo, čo je minus 20. A mám nové batinky. OK. Počkaj, lúk nový. A je horší ako ten, čo mám. 32, 32. Co robí srandu? 7, 7, 6, 5, 4. Hm. 40. Prečo mi tam stále svieti tá žltá kurva? Ja aj vzhľad môže zmeniť, aha. OK. Fakt podstatné veci. O, nie. Som myslel, že to padne. Počkaj, zles, jak sa slieza z toho? OK. Ty, ja som ma nevyndal. Kámo. Do hajzlu.
O ti voj, to čo je? Ma jaki oni? Kámo, no to ja nemám žiadny damage. To je úplne na píču. Prečo mne nestúpa damage, ty vole? Oni idú levely hore a ja mám stále hovno level, kurva. To nezabilo. To si robíš piču. Bez. Okay. Tak na druhýkrát, ale predsa. Predsa len ja som nižší level. Ježiš, to musím ešte raz otvoriť. Ja som to neodstrelil. Vytáhni ventiláciu z poslednej rieže. Nový extraktor, bravo. Hotovo. Kde je ten pakoň?
No poď k tátovi, poď. A tu bol nejaký kemp, tam som nebol. Aj tu je kemp. Ale neviem, či tu dokážem cez tú vodu prejsť. S týmto zmetkom. Čo tu je zase? Poupie Tarsiu? Co to kurva je? Ježiš, ono to je kde za tou skalou? Ono to je na tej skale hore. A tam sa akože jak dostanem zase. Jak sa dostanem na tú skalu? Na pizzine. Jak si tam vegetia. No, jak sa dostanem hore? Akože... Ja lietať neviem akože kámo a tu to nevyzerá, že by sa to dalo niekde proste vyliezť len tak. Nemáte tu niekde výťah? No skúsime zliezť a uvidíme. Ale nejak sa mi to nezdá. Proste tu sa nedá ísť nikde. Tam sa nedá vyskočiť. Do nekonečna a ešte ďalej. Čo to bolo?
Obchádza tú skalu, ty kokos, takto rok a pol. Žežeš, ak bež. No a toto sa mi nezdá, že by viedlo niekde vyššie. No les, les. Poď. Ja neviem, či toto je zrovna správna cesta. Sa mi to nejako nezdá. Blbosť. To čo by tam dole tie nohy idú? To čo je, že 27 sekúnd? What the fuck? Čo je? Je to asi čo som bol, čo zožral. No neviem, toto v každom prípade podľa mňa tudy cesta nevede. Absolutne nemám šajnu, ak by som sa tam mal dostať. Lebo mne sa vidí, že toto cesta nebude. Možno niekde z vonkajšej strany, ale... Čo je sakra toho zas? Štiplavičník. Tie príliš, tie skaly sú príliš strmé. Na normálne vylezenie tam. Ale to tí smrti urobili náročky, aby proste keď niekde chceš klajbnúť ty kokos hore, tak aby si sa tu jebal hodinu okolo toho ako kokot. No povedz mi, jak sa hintam mám dostať, ty kokos. No jak sa tam mám dostať? Proste len kým tú posranú skavu obídem, zabijem pol hodinu. A to ani neviem, že kde mám ísť, kurva. Ktorým smerom ani nič. Za toto strávam všetky body Ubisoftu. Všetky body im strávam. Ste je to otravné.
Čo je? No tuto asi očividne vôbec nie žiadna posraná cesta hore. Ja to nechápem. Co je kurva toto? Slope. Mal som sa vyjebať na to zbierať tieto vedľajšie pičoviny. Proste ísť len hlavnú linku a hotovo. A tu zabiješ fakt hodinu, proste kým sa dostaneš k nejakej onej pičovine. I found something. I think it's a totem. Old. The colors and weaving are a bit worn, but it looks sodden. Another of our people's totems. Noah has also seen one. Another? So there's even more out here. There has to be. Noah also saw painted symbols near the totem. Is there something like that near yours? And did he see anything? He... I know he tried hard. Stared for a long time, but he felt nothing. Jebem sa na to. Noah just wasn't patient enough. Our ancestors must have wanted us to see... something. I'd like to try. Maybe I can find the right perspective. No, you go. Nekonečné, nudné pláne Pandory. No poď, zaber, kurňa. Nie, ja nejdem vonku. Čo je saká toto? Nie, nejdem. Freedom of
Ale užite si to, no. Čak on už hrá. Podľa. Toto ukazuje toho sprostého vtáka na tej stene. Absolútne nepoberám, ak sa hen tam hore mám dostať. Ak nemám šajnu, jebem na to. Nebudem to ani riešiť. Nebudem to ani riešiť. Ideme ďalšiu úlohu, jebem na to. Prejdi petok severne a nájdi kina. Do ekinku rozes. The sky people would keep to the sky. But even a storm glider might land something. I know this was foolish, my love, but I cannot fix any of it. You seem at home with our plan, Gordon.
see a friendly face. Wondrous times. Join us. Tyvo, ja som za tým kínom náhodou už nebol. The sisters are back. Let us feast on cheese and zanket. We will toast on the return of Sarentu. But someone must raise the celebration kites. It is an honor your people used to enjoy. That will give everyone the signal. My zanke will put the fire in your belly. Yeehaw. Vypúsť signálneho draka upatý stromu vedľa. Si obiš kozy, to čo to takéto jebnuté misie, kurva. Vypustiť draka. To je jak pre 5-ročné deti, ty kokot misie. Fak robia srandu. Neskutočné. No hipsa krávka, čo sa schodíš, aké by si umierala, ty kokos, mňa z teba jebne. OK, tam sa jak dostane zas. Na toto akože vylezem? No les! Lína si ako ne. Posledný drak, kde je? On je tam, kde som teraz prišiel, to si robíš kozy. Ubisoft, robíš si zo mňa kozy, kurva. Neskutočné. I do not recognize you. This kite calls in the storm of our celebration. Now everyone will know. Bla bla. Čo mi to dali za palicu zas? Váhač oštepov? Úkoly. Majkárský mistr, kým mňa zvol na prohlídku kruhu, řekl mi blablá, priposek EV v komnate ozven. Ty vole, to zase je misia? Všetky tieto misie tu robil. Komnata ozven. Stále to neprejdem. Čerta.
Комната озвен. Samozrejme, komnata ozven musí byť čas pol kilometra úplne mimo dediny. Aby som sa zase prešiel. Bež. Čo to je? Zapoj chápadlo. To je všetko. Ježiš, hurá, môžem Ikrana zavolať. Do piče, to ste mi nemohli hneď povedať. To mňa by jeblo. To si robíš, kozy. To mi mohli hneď povedať, že tu môžem lietať. To sú debili. Tam som zbytočne zabil pol hodinu sa motaním okolo tej skaly. To sú takí zmrdi. Nízka energia ikrana. Na. Papaj. Papaj, Karol. Á, tu je ďalšia nejaká fabrika. To je vole, dobre po mne ide. Extractor Charlie. Kaže, aký to je level? 8? To by som najmohol vyndať, ale... Ideme najprv sem. Prečo tu všetko dávajú tak strašne ďaleko? Proste všetko musí byť vzdialené 3 km, proste uprost... čistým prázdnym priestorom. Načo takéto veľké prázdne mapy sem dávajú, ako nechápem to. Kaž... Kde je ten blbý kvet? Metrov. Ja tu nič nevidím, sakra. A tu je to. Tie značky úplne ukazujú niekde inde na tej mape, ty kokos, to je. Ubisoft.
zapoj USBčko, tak... To je zmysly na vytiu, možno vidieť cestu jednotek RDA, no tak to mi je úplne k hovnu. Ste úplne mapa, prázdny priestor, kde nič není. Načo toto všetko modelovali, dávali si s tým toľko roboty? Tuto je nejaký tábor zas. A ináč tuto nikde nič není. Prázdne mapy, ty kokos. Nepochopiteľné pre mňa toto. Toto zas, aha, 7-5 km. Proskúmaj prítomnosť RDA v blízkosti matky riek. Západne od krvu. Matky riek, rieka duši. Aha, to je tu. Presne na opačnú stranu, ak som. No to je jasné. Ale to už skúmať nebudem. Alebo idem spať. No. Jede spať, aby som prípadne ešte večer mohol pustiť stream.